Dámy a páni, vítajte u Gothic, budeme pokračovať v tejto parádnej hre. Tak, aj keď som v minulej časti hovoril, že chcem ísť s Mordrakom do nového tábora, ešte sa tu zdržím v tomto starom tábore, vyriešim si jeden questík, ktorý je veľmi jednoduchý. Vyriešim si Snafuf recept. Budem musieť zabiť nejaké štenice, žravé štenice a samozrejme nájsť nejaké huby. Tento questík je veľmi jednoduchý, chcel by som ho hneď teraz splniť. Tak, vykradneme si jednu truhličku. A ešte by som chcel v tejto polhodinke preskúmať okolie hradu. Tam by nemali byť nejakí ťažkí nepriatelia. Tieto štenice bude veľmi ťažké zabiť. Ako vidíte. Čakaj, skúsim si dať inú zbraň. Táto asi na nich neplatí. Skúsim dať krumpač. Hneď sa mi osvedčil na štenice. No jasne. Nejak po masle. Myslím, že mi stačí iba jedna. Každopádne si zabijem obi dve, pretože dávajú veľmi pekné skúsenosti. Tak, žravé štenice by sme mali, ešte musíme nájsť nejaké huby. A keď už budeme vonku, tak si trošku preskúmame okolie. Zabijeme si pár nepriateľov, aby sme sa trošku nalevelovali, takže táto časť bude trošku akčnejšia než predchádzajúce dve. K tejto hre chcem trošku ináč pristupovať než nejakým iným hrám. Chcem, aby ste si ju aj vy vychutnali úplne maximálne, nechcem preskakovať žiadne dialógy. Chcem, aby to video bolo rovnaké, ako keby ste to napríklad vyhrali. Tak pekelné hobby, otroku v chleb, sa bude hodiť. Treba všetko brať, keďže tu, myslím, že tu nemáte žiadnu nosnosť v inventári. Aj keď sa tu pozriem. A myslím, že tu nie je žiadna nosnosť, môžete mať nekonečne veľa zbraní a iných vecí, brnenia. Tak, hen tam si ideme zabiť nejakých krtkopotkanov. A vľavo si zabijeme, nie toho jaštera, toho nedajú asi ani stráže, môžeme ho na neho poslať. Každopádne by nám zobrali XP, keby ho zabili. A keby zabil stráže, tak zase by sme mali nejaký armor. Neviem, či by sa dal zobrať ich armor, každopádne by sme mali aspoň nejaké zbrane. Tak poďte potkani, prerastlí. Ať. Chrámst. Ty máš jednu tlamu. Ešte tretíkrát a teraz na mňa môže vyraziť. Tak, ideme na to. Fight! Ty ale, skoro ma zabil. Poď, ďalší. Pán na holenie. Normálne sa nezdajú ty ale, musím utekať preč. No, počkaj chlapče na chvíľu, si tu nažeriem trošku. Čiže mám toľko opečeného masa, to sa naozaj v začiatku veľmi hodí, keď vidíte takýto trik. No, poď chlapče. Môžeme sa samozrejme aj takto chrániť. Tak. Neviem, či to meso zoberiem od neho. Mám dosť syrového mesa. Takže kašlem na to. Každopádne hubičky si všetky zoberiem. Aj borúvky. 7 lektvarov, to je slušné.
Tak, pozrieme sa na tie huby. Otroku v chleb dáva oveľa viacej bonusu k stravi. Čo sa hodí? Mám nejakú mŕtvolu, mŕtvý strážce, čo má? Magický nugget, 10, výborne. Amulet mŕtvého strážce. Narubuje výrupivo, to je meno Nek. Tak toto je ten Nek, ktorého hľadáme, alebo ktorého sme hľadali. Tu máme rozpadlá sekira, neviem či to bude k niečomu dobré. Lečivé bylinky, treba všetko prať. Rastlinky, čo tu ešte máme. Tak, pozrieme sa na tú sekerku. Je o jedno damage lepšia a požadovaná sila je menšia. Cena je vyššia, takže si ju môžeme dať. Artefakty. Cena 50. Tak tu by sme mali už aj ďalší questík vyriešený. Pozrieme si, mizeli strážce. Jeden ze stínu slíbil, že jestli nájdu Neka, tak si ma za mne všimluví u Diega. Tak Sli, myslím, že bol úplne na začiatku tábora, keď sme vstúpili zo severu. Takže už mu môžeme doniesť amulet a on sa za nás prihovorí Diegovi, aj keď to nechceme. V ďalšej časti, ešte než sa dopravím alebo než pôjdem do nového tábora, tak by som chcel urobiť tento questík. Skúška poctivosti, čiže pôjdeme do starého dolu, kde zoberiem seznam, ktorý sa nesmie dostať nikomu do nového tábora, až potom pôjdem do nového tábora. Ten seznam dopravím do nového tábora, dúfam. A budem dúfať, že mi z toho niečo kápne. Kápne. Hoši, kápne. Uvidíme. Tak, poďte mrchošrouti. Mám novú sekirku. Vás nebojím. A už som sa naučil aj kryť. Čumte na to. To ja ešte na nedám, ty vole. Dal by som ho potom, až keď bude mať luk. Teraz sa na mňa nasere, že čo mu tu serem do rajónu. No jasne, ešte ma neuvidel, dobre. Nejaká trulička. O! Pochodeň, to si zoberiem, pivo si tiež zoberiem. Sakra, teraz to spadlo. Dúfam, že nie. Bolo veľmi nepríjemné. Ono to spadlo. Ešte, že to mám uložené. Tak, skončiť program. A ešte jednou. Tak, naozaj si to treba čo najčastejšie saveovať. Pretože vidíte, že čo sa môže stať hocikedy pri vašom hraní. Len tak si idete zobrať nejaký predmet zo zeme a hra vám spadne. Dobre. To mám žrádla, ty vole. Musím sa pozrieť, čo sú tieto bylinky zač. Počkať. Som ich vlastne ešte nezobral. Tak si to hneď uložím. Snehúrka nejaká. A teraz pôjdem inou cestou. Idem taďalto. Pôjdem najskôr k truhličke. Ó. Paklíč. Pivko a pochodenie. Výborne. Tak tu sme to dopracovali. Čo tu máme? Misa. Môžem predať. Skšetí list. Ešte pochodenie. Nice. Pozriem sa na ten skšetí list, či nepridá niečo k trvalému onemu. Skšetí list nie.
Dobre, idem vyskúšať hento jaštera, každopádne určite ho nedám. Môžete vziať jed na to, že ho nedám, že toho porca nedám, ty vole. Nie, niekto mi ho killí. Nechaj mi ho. Predale. Á, nevadí. Čo máš, ešterka? Nič nemá. Mohol by som ju potom stiahnuť z kože, ale... Teraz nie. Teraz nemôžem. Pačo. Hey, you! Who? Me? No, your grandmother. Who else could I mean? I wouldn't go down that way if I were you. Why not? You can't have been here long. Man, that's the way to the Orc land. They'll make mincemeat out of you. Oh, you're welcome. Takže Boris nás upozornil, aby sme tadiaľto nechodili, že to je zemne z kšetu, čiže orkov, alebo po slovensky ohizdov, aj keď tento názov sa mi vôbec nepáči. Mi priam odporný pána prsteňov zo slovenskej verzie, keď som to počul, tak normálne sa mi chcel zvracať. Tak, každopádne, pozrieme si mapku. A tuto som nechcel. Pozrieme si mapku. Kompletnú mapku. Takže to by nás dostalo do zemne orkov. Touto cestičkou. My tam ešte nechceme ísť. Nechceme ísť ani tadiaľto. Tam by sme sa dostali asi do nového tábora. My chceme ísť ešte to preskúmavať. Okolie. Potom si povieme odovzdať dva questíky. No, mrchožrouti tam sú. Ja potrebujem ešte okolo 500 skúseností do nového levelu. Tak. Potehoši, aplikujem na vás trošku takú zbabelú taktiku. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Nedá sa mi plávať. A už hej. Dobre, hoši, poďte. Nie, on ma zabije. Ja som mu nemal loknutého, ty vole. Som chcel na nich použiť zbabelú taktiku, ale tú zbabelú taktiku oni na mňa použili. No je to trošku také, no. Myslím, že aj nový Alex je v tomto smere trošku zabugovaný a trošku taký zvláštny, že občas tam narazíte, alebo nie že občas, ale dosť často na také technické problémy. Ale opäť platí to, že ten svet je tam naozaj čarovný. To vôbec sa mi nedá brániť. Prečo sa mi nedá brániť? Si to musím vyskúšať. Na nečisto. Normálne sa mi nedá brániť. Teraz sa mi dá. Keď mám nejakého borca loknutého, tak sa mi nedá brániť. Nejaký fake. Jedná sa na týchto borcov, poďte hoši. Ty vole. Dobre, hoši, pauza. Nie, pauza, ja som povedal pauza. Hoši, kľud. Sme rozumné bytosti, inteligentné. A dúfam, že sa za mnou nevyškriabu. Kde je to mesisko? Ty vole. Kľud. Pauza. Dobre. Fúha.
Toto nedám, hoši, toto nedám. Kľudvi kurčata prerastené. Dobre, už to vzdali. Ale ja sa na ich rozbehnem ako pravý berserker. Európsky. Tak, poďte hoši, dostanete po kečke. Haha, ešte jeden. Kam sa rozbehol chlapče, kam? Tak, idem si to vyradiť ešte s tými dvoma borcami tam. No som práve nechcel toto. Som chcel rýchlejšie plávať, ale nakoniec z toho takto akrobatický kúsok po vode. O, nejaký nový útok som použil, tyhle. Normálne nečakané odo mňa. Nice. To bolo naozaj neinteligentné. Takto do dvoch skočiť. Rovno do dvoch. Viem si ich radšej vylákať po jednom. Aj keď hĺbšie dole sa by som teraz nešiel na tejto úrovni. Tam vidíte vpravo osy, tie sú veľmi nebezpečné. Minimálne pre mňa. No už lokni. Výborne. Ťažký život začínajúceho bojovníka. Alebo teda v tomto prípade lukostrelca. / zlodeja. Tam naozaj nechcem ísť hlbšie do lesa. Tam sa skrývajú vlci, skrývajú sa tam prerastené osy a ešte ďalšie veci. Ešte horšie než to, čo som vymenoval. Aspoň pre nás je to horšie. Ach, trošku sme si zvýšili z naše skúsenosti. Už nám treba len nejakých 200. Možno nejaké získame zo splnených questov, uvidíme. Ja tu ešte idem obehnúť, či sa tu nejakí slabší nepriatelia neskrývajú. Môžem potom zamieriť rovno k tej... Oh shit, vlci, tam nechcem ísť. Tí keby ma uvideli, tak by som bol mŕtvý. Sice myslím, že by som im mohol utiecť, ale... Nechcem prísť o XP, keby ich zabili stráže. Ah, ďalší mrchožrovci a ďalšie jašterky. Aspoň tých mrchožrovcov. Môžem dabiť, zabiť. Poďte už. Á, ide barec. Ty vole, henten dúfam, že sa tam nerozbehne. Potrebujem len toho menšieho. Tak.
Nejak, tam sú osy. Tým sa veľkým oblúkom vyhnem a môžeme zamieriť k našej starej známej bráne. Tuto možno kedysi prechádzala voda, pretekala, keďže je tu taký nejaký potôček prírodný, alebo ja neviem. Neviem, mi to jedno. Tak, sú borci, s tými si to tiež vybavím. Až keď dostanem novú zbroj, trošku lepšiu zbraň, čiže až keď asi sa vrátim z nového tábora. Ešte by som mohol ísť tu na tých mrchožrovtov, ktorých som nezabil predtým. Myslím, že tuto je cesta už k starému dolu, tak tam pôjdem až neskôr. Ej, čo som to šťukol? No nie, cesta k starému dolu vedie cez tento mostík a rovno potom. Tak tam pôjdem potom. Dobre, môžeme ísť späť. Ideme kuchárovi odovzdať ingrediencie, on nám dá za to koláč. Koláč z ploštíc s húbami, tiež pecka. Nazdar Diego. Tak dúfam, že nás tu nebude otravovať mat. Bol preflieskam. Preplieskam teda. Nazdar kucháre. Snaf. Ooooo. Then the stew will be ready. Wait. Nie. Looking for a quiet place where we can talk for a bit or something. Drž hubu už konečne. Ty prasa jedno. Hlúpe. Poď chlapče, poď. Put the weapon. Tak. Zase sme sa ho na chvíľu zbavili. Vôbec neviem, že kam ide, teraz ide cez... Kam to išiel? Išiel cez ten dom. Toho borca. Tak už to máš, chlapče. Možno sa budeme musieť vyspať. Každopádne sme dostali... Dostali sme... Niečoho 8. Asi ragu... ze žravých šteníc, že by to bolo ono. Asi to bolo ono. No dobre. Máme vyššiu úroveň. To je úplne super. Máme 20 skúsenostných bodov. To je taktiež super. Môžeme sa trošku lepšie naučiť bojovať. Neviem, či u Diega. Idem sa pozrieť. Can you teach me something? Yes, I can teach. No, on nám len toto. Come back soon. Nás len toto môže naučiť. Take care. Každopádne si potom od neho naučím väčšiu obratnosť. Teraz musím nájsť Sliho. Sli by mal byť asi niekde tu. S dovolením. To nie je Sli, je to Sli, nie je to Sli. To bude... Hej, on. On by mal byť, myslím, že v nejakom červenom ruchu. Sli, tu si. Nástor. Ned. Našiel som Neda. Alebo Neka. Amulet. I found this amulet on him. Here you go. It was actually the amulet the whole thing was about. You're a clever guy. You might have had the idea to keep the amulet yourself. But you've made the right decision. If Diego asks me about you, I'll vote in your favor. Nice. Sice to nepotrebujeme, ale tak skúsenosti sa hodili. Máme ďalších 250, čo sa veľmi hodí. Teď konc. Nič. No dobre.
Ideme sa spýtať Diega. A keďže máme teraz čas, tak sa môžeme pozrieť, alebo môžeme ísť cestou k tomu dolu. Teraz už tu nemáme žiadne také questiky, že ktoré by sme tu mohli hneď vyriešiť. Dva questiky máme v bažinách. Nejaký questik máme, myslím, že v novom tábore. What about my esteem within the camp? I've talked to a few people. And? Scatty has told me he's anxious to see how you come off against Kurgo. And he's anxious to see if you'll challenge Karim. Whistler is waiting for his sword. You should make up your mind whether to bring it to him or not. Otherwise, he'll think you've cleared off with his ore. Sly told me that you found Nek. He seemed to be really content. I've already sent you to Fingers. He could really teach you something. I really need to talk to Dexter. He's using you for his own business. But there aren't any rules for the test. If you manage that, you'll be making a big step. The business with Mordrag is really quite a job. He's not bad as a warrior. You should exercise if you really want to defeat him. Get on with it. There are still many things to do if you want to get anywhere here in the camp. No jasne. Aspoň nám niečo povedal, síce nám toho povedal veľa. Ešte som ten meč zabudol. Ukradnúť. Môžeme ho ukradnúť. To by som chcel neskôr vyriešiť, keď už budeme vedieť sa plížiť. Budeme mať trošku väčšiu obratnosť v pakľúčoch. Čakajte, on bol, myslím, že na druhej strane. A neviem, že či tu mám ten quest. Skúška poctivosti? Nie. Thorusová objednávka? Aha, toto. Whistler a Fist. Whistler Fist. Idem za Whistlerom. A za Fistom. Ten bol hneď vedľa. Myslím, že to bolo sem. Ešte keď som tu druhú časť. Ešte keď som tu druhú časť natáčal. Á, s tým som nekecal. Kravo. How are you doing? Well, since I stopped working in the mine, I can't really complain. And where do you get your ore from? I help people who have problems. If you get into trouble with influential people here, I can help you sort the thing out. If I was in trouble, you could help me? How? Well, let's assume you're in trouble with Thoris. You better never get into trouble with him, but then, well, you never know. Thoris can be quite stubborn. When he's pissed off with you once, he'll never talk to you again. And that's a bad thing. As a greenhorn, you depend on him. So you come to see me. I know a lot of people here Thoris listens to. They put in a good word for you, and Thoris is your friend again. Of course, the boys want to see some ore for these kind of favors. Your ore. And I take care that your ore gets to the right people. No, nemám žiadny problém zatiaľ. A ten problém by som si potom vyriešil sám. Takže. Nemám záujem, chlapče. Ho, ho, ho. Dobre. Som zabudol, že ako sa hentí borci volajú, za ktorými idem. Whistler a Fisk asi. Niečo s dvojitým V. Ten bude sem, Whistler. A Fisk, alebo Fist, by mal byť tu. Fisk, tu je borec. Tak, ideme od teba kúpiť mečík. Mohol by som ho potom ukradnúť a získať stovku. Ale, to je len stovka, takže... I'd like to buy a sword, but not just a simple one. I have one you'll like. That'll be one. Yes, I'll take it. You got a good. Tak, ideme ho dať hneď Whistlerovi. Splníme si tak ďalší úkol. Nastar.
Alebo už môžeme povedať, že som nedostal jeho meč. Môžeme si nechať ten meč. A je oveľa lepší. Ešte ho nemôžeme používať, samozrejme. Môžeme to vyskúšať. Fisk wants 110 ore for his sword now. And you want me to give you the 10 ore now? I thought you wanted to have that sword. Here, take it. And now hurry. I can't get the sword. Here's your 100 ore back. You idiot. We don't need idiots like you here. Get lost. Tak. To bola jedna možnosť. A ja mu ten meč asi dám. Aby som mal nejaké skúsenostné body. I have your sword. Wasn't too hard, was it? Whatever. You do me a favor and I'll do you one. If Diego should ask after you, I'll speak in your... Tak, tých 250 sa bude hodiť, naozaj. Už nám treba len nejakých 1000 do ďalšieho levelu. Keď už som tu, tak si u Diega trošku zvýšim. Myslím, že aj obratnosť, aj silu. Aspoň opäť bodíkov. Keby náhodou sme našli lepší meč, alebo lepší luk, aby sme ho mohli používať. A... Hey, you! Now what? The time's come for you to prove you're a true friend. Just 10 ore and you're in. What do you say? Tak, serem na teba. See ya. Take care of yourself, kid. No, broši. Tak, to bolo pre túto časť všetko a... Ďalšie časy sa pozrieme do starého dolu. Takže ja vám ďakujem zatiaľ za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.